No a keďže logika nás nepustí a prvé miesto je len jedno, na ňom skončila Sára a tak jej gratulujeme. Sára, gratulujem ešte raz. Asi výherkyňa nákupných maniačok tohto týždňa. Nech sa páči. Ďakujem. Sa teraz odohráva jedna veľmi veľká búrka pocitov, emócií a strašne veľkej vďaky, lebo naozaj to pre mňa extrémne veľa znamená. Už len tým, že niekto pochváli váš štýl, to, čo sa vám páči, tak to je pre mňa veľmi veľké ocenenie, že som pochválená za niečo, kým naozaj som. Prvé miesto si Sárka určite zaslúži, aj keď som si úprimne nemyslela, že to tak bude. Skôr som tipovala Natálku na prvé miesto, ale Sárka si ho určite zaslúži. Bola veľmi pekne oblečená naozaj do témy, aj sa jej to veľmi hodilo, takže jednoznačne si to zaslúži. Myslím si, že Sárka si prvé miesto určite zaslúžila. Bolo to naozaj podľa témy, to už sme hovorili v pondelok. Mne sa páčil outfit aj Adelkin, ale viem, že sa teda Sárka určite viac trafila stylistom do vkusu, čiže aj to prajem a priala by som to ktorékoľvek z nás, takže ja sa teším spolu s ňou. No tak ja som šťastná, že Sára vyhrala, určite si to zaslúžila a dúfam, že je to pre ňu tiež veľká skúsenosť a že bude v živote viacej smelšia a viacej odvážnejšia. A tiež, že si zoberie to pozitívne, podľa mňa vyhral ten správny človek.